Slovensko slzám neverí. Hlavný páchateľ, alebo ako sa to volá, predseda vlády tu nie je. Asi je dostatočne zbabelý, aby sa niekde skoval vzadu. Takisto aj s tým sociálnym netvorom Petrom Pellegrini, ktorý bez hanby podviedol dôchodcov. Ale zhodneme sa určite na konštatovaní, že štartovacie čiara, z ktorej táto vláda štartuje, je veľmi hrboľatá. A je plná mín a rôznych mechanizmov, ktoré ju mimoriadne ohrozujú. Ja som presvedčený, že tí ľudia, ak by vedeli, že ich takto podvediete, vy tie hlasy nemáte a dnes je tu úplne iné garde. Možno dnes by tam sedel Šimečka a predkladal by svoje programové vyhlásenie vlády. Vy ste normálne vedome podvedli tých ľudí. A toto považujem za najpodlejšie v politike. Zhodneme sa na tom, dámy a páni, že nikdy v histórii moderného Slovenska vláda nepreberala finančné, sociálne a ekonomické záležitosti v takom zdeštruovanom stave, ako to vidíme pri verejných financiách. Skorumpované svine ste! A takýto ste boli a takýto aj bude. Pán poslanec Matovič, chcem vás upozorniť, že keď budete pokračovať takýmto spôsobom, tak vás preruším. Želám si však jednu vec. Aby sa ľudia v roku 2027 mohli obzrieť späť a mohli povedať, že žije sa nám lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie ako v roku 2023. Toto je náš plán, toto je obsah programového vyhlásenia vlády a s takýmto obsahom programu vlády sa na vás obraciam a súčasne vás žiadam, aby ste vláde Slovenskej republiky vyslovili dôveru. To, čo predstavil dnes Robert Fico, je veľmi nedostatočný kompilát rôznorodej kvality. Sú tam niektoré veci, ktoré sú úplne uletené, nezmysly. Sú tam škodlivé alebo ťažko realizovateľné nápady a riešenia. A potom je tam sú tam nejaké solidné pasáže, ktoré napísali ministerskí úradníci, ale zo všetkého, čo vieme o týchto vládnych politikoch, tak je pravdepodobné, že ani tieto ministerskými úradníkmi napísané časti vláda reálne nebude naplňať. Hovorili sme to pred voľbami a dnes to konštatuje aj úvod vládneho programu. Preberáme Slovensko v katastrofálnom stave a musí sa konať čo najskôr. A kde teraz ste? Kde je zalezený teraz Peťulko Pellegrini? Čo, zase si robí videjka na dôchodkyne? Zase ich bude lákať s jamočkami, aby ho volili za prezidenta? Bez hanby? Tie isté dôchodkyne jednoducho podviesť pred voľbami a za pol roka v prezidentských voľbách znova? Peťko Pellegrini, maj odvahu a prídi sem. A kto to má byť návod? A kto to má byť nejaký plán na vládnutie? Tak je mimoriadne vágny, nekonkrétny a deravý. A ja sa obávam, že presne také bude aj ich vládnutie.